Takže aj nahrávanie by nám malo bežať, tak môžeme ísť na dnešnú našu tému, konkrétne projekt Skyway. Moje meno je Jozef Ileš a konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už takmer 3 roky. Za ten celý čas som si naštudoval veľmi veľa materiálov o tom, napozeral mnoho videí, prečítal veľa článkov, dokonca už aj ja píšem články o tomto projekte, keďže od prvej chvíle ma ten projekt neskutočne zaujal. Nie len tým, akú má šírku, fakt tu je toľko informácií, že človek vie neustále študovať nové a nové veci okolo toho, ale hlavne tým, čo všetko nám prináša ako ľudstvu. Ešte poviem v krátkosti, najprv si povieme niečo trošku o dopravnej situácii, ako sa to vyvíja, prečo tá technológia Skyway je viac menej už nie že potrebná, ale že to je nutnosť dnešnej doby zaviesť túto technológiu, aké všetky výhody nám prinesie, taktiež aká je aktuálna situácia v tomto projekte, čo sa týka nejakých konkrétnych tratí a podobne. No a v poslednej časti sa potom pozrieme aj, aká príležitosť sa nám tu núka, aj čo sa týka nejakého profitovania, prípadne ďalších vecí s tým súvisiacich. Takže toľko v krátkosti. Čo sa týka tej dopravnej situácie, tak nielen na Slovensku, ale dá sa povedať, že je to celosvetový problém, ktorý sa prehlbuje z roka na rok. Tie dopravné zápchy sú tu na dennom poriadku. Taktiež máme pravidelné meškania vlakov, lietadiel a iných dopravných prostriedkov. Napríklad v mestách sú už stále väčšie problémy aj s parkovaním, hlavne v tých veľkých mestách aj u nás na Slovensku. To už nehovorím o tom, že bežne na mnohých miestach už aj musíme platiť za parkovanie a tak ďalej. Čiže celkovo sa tá dopravná situácia zhoršuje. Máme aj mnoho kamiónov na cestách, ktoré brzdia tú osobnú premávku, znečisťujú nám životné prostredie, ničia nám cesty a tak ďalej. Je tu veľa problémov, hlavne tí šoféri, čo pravidelne ste na cestách, tak určite o tom viete svoje. A úplne najhoršie sú práve tie dopravné zápchy, keď človek nikdy nevie, že aký čas bude musieť čakať. Prípadne občas sa stávajú nejaké tie nehody a havárie a vtedy samozrejme, že sa to nedá nikdy dopredu odhadnúť a niekedy kvôli tomu ľudia nestihnú prísť napríklad ani na letisko a podobne, čiže potom to má veľa negatívnych vplyvov. Čo sa týka dopravy, tak nič prelomové sa tu nestalo už desiatky rokov. Síce sa vylepšujú veci, najnovšie sa skúšajú už aj tie autonómne vozidlá a začína byť pomaličky boom ohľadom elektromobilov, ale nerieši sa ten hlavný problém, a to je odľahčenie tej dopravnej infraštruktúry a možno posunutie na tú druhú úroveň, čo ide riešiť práve technológia Skyway. Tým, že tie cesty už sú také preplnené a nevieme ich do nekonečna rozširovať, taktiež výstavba diaľnic je veľmi drahá, tak jediné riešenie v podstate, ktoré nám zostáva, je posunúť túto dopravu na tú druhú úroveň, tak ako to vidíte teraz na svojom monitore na tom obrázku. Tento priestor ešte nie je zabratý, dá sa povedať. Síce už sú nejaké nadzemné drahy, niekde aj metro chodí v takejto výške, ale je to úplne na málo miestach ešte. Čiže celkovo na celej Zemeguli väčšinou tá druhá úroveň je úplne voľná. Čiže preto Skyway je nadúrovňová doprava, čiže na tej druhej úrovni. A bavíme sa o inovatívnej doprave,
ktorá má prvky až nejakej prelomovej alebo revolučnej dopravy a zmení tú budúcnosť v doprave ako takú. Čím je výnimočný tento projekt? Tak hlavne tým, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále viac je o tom zmienok už aj v médiách, poslednú dobu hlavne v Emirátoch. K tomu poviem, že aj ja osobne sa pôjdem pozrieť jednak aj na tú výstavbu, ktorá už začala v Emirátoch a plus na ďalšie veci, čiže tá výstavba sa už začala a mnohé médiá či už priniesli, alebo v blízkej dobe budú prinášať stále viac a viac informácií o celom tomto projekte. No za každým dobrým projektom musí byť známe, kto je jeho autor, kto je tvorca tej myšlienky. V tomto projekte je to veľmi jasné. Je to osoba pána Junického, konkrétne celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský podnikateľ, vynálezca, vedec a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom to je celé postavené. Aj o ňom by som vedel rozprávať veľa. Dokonca, čo som videl článok, myslím, že vyšiel minulý týždeň, tak bola zverejnená aj nová knižka Strunové transportné systémy, ktorej je autorom. Má to vyše 300 strán, je to aj v angličtine. Určite si tú knihu chcem pozháňať, pretože tam je mnoho informácií o celom tomto projekte a ďalších veciach, tak určite budem rád, keď si ju zadovážim. Pán Junický za svoju aktívnu činnosť už vydal viacero vedeckých prác a rôznych publikácií. Je držiteľom vyše 140 vynálezov a dokonca už vyše 77 patentov má registrovaných po celom svete v rôznych krajinách. Ja rád o ňom hovorím, že dá sa povedať, že on je taký génius vo svojom obore a ja som veľmi rád, že som mal aj osobne tú čest sa s ním stretnúť, pretože už som trikrát sa s ním osobne stretol, dvakrát v Bielorusku a raz to bolo na výstave Inotrans v Berlíne. O tom si ešte povieme viac. Čo chcem však zdôrazniť pri jeho mene, je to, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Ten čas, tých 40 rokov, určite nie je zanedbateľné obdobie. Je to v podstate jeho celý aktívny život. Začal sa tým zaoberať v roku 1977 po skončení štúdií na vysokej škole a doteraz sa tomu venuje stále viac a viac. Konečne už má celý tím spolupracovníkov, pretože na začiatku začínal sám. Musel si aj preskakať mnoho prekážok, dokonca ho viackrát obvinili aj za podvodníka. S ďalšími x problémami sa stretol za celý ten aktívny život. Ale ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré, takže tým, že vytrvali, tak sa dočkal konečne aj toho úspechu a v podstate tá jeho technológia sa už pomaly, ale isto zavádza hlavne teraz v Emirátoch a už sú pripravené aj ďalšie krajiny, čiže v najbližších rokoch sa dočka plodov svojej práce, keď to tak môžem povedať. Ešte spomeniem, že je držiteľom viacerých významných ocenení, rôznych diplomov, certifikátov, nejakých medailí a podobne. Myslím, že k jeho osobe toľko stačí. Ešte vám dám dole do chatu jeho osobnú stránku. Pre tých z vás, ktorých zaujíma viac informácií, tak na tejto stránke sa viete dočítať ešte úplne aj o tých jeho začiatkoch. Môžete si ju teraz rozkliknúť a potom si ju pozriete. Je v angličtine, v ruštine, ale cez Google prekladač si to viete dať do akéhokoľvek jazyka.
Dobre, poďme ďalej. Poďme k nejakým technickým veciam, aj keď tento webinár nie je zameraný podrobne na tie technické záležitosti. K tomu vám tiež radšej pridám brožúrku pre tých, ktorí chcú mať fakt, že veľa informácií. Tak toto je brožúrka 84 stranová, kde je komplet rozobratá tá technická a technologická časť v 100 otázkach a odpovediach priamo od pána Junického. By som povedal, že to je asi taká najdôležitejšia nejaká brožúra alebo nejaký materiál celkovo o tej technickej časti, takže tam sa dozviete takmer všetko. Poďme aspoň k tým základným veciam. Tak prečo strunová technológia? Z jednoduchého dôvodu, vo vnútri sú predpäté struny, to sú v podstate oceľové lana, a tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana, tie struny sú zaliaté v betóne a ten betón tak zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Čo to znamená? Jednoducho, tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak bude to k dispozícii, bude to funkčné. Taktiež to odolá narazovému vetru, myslím, že takmer až do 250 km za hodinu, vlne tsunami do 20 metrov a aj zemetraseniu až o nejakej osmičky, čo sa týka Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravné systémy buď budú zničené, alebo budú nepojazdné. Ešte spomeniem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr to bude 600 a potom aj viac. A dokonca pri tej hyperrýchlostnej doprave, ktorá ešte nie je pripravená a je len vo vývoji, tak tam rýchlosť bude až okolo 1250 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku, a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla. Takže bude to najrýchlejšia doprava na Zemi, respektíve aj nad Zemou, ak to tak vieme brať. Čo sa týka ďalších technických vecí, už iba v krátkosti, je tam aj taký špeciálny systém proti vykoľajeniu, čiže nedá sa to vykoľajiť ako klasický trebárs vlak. Bezpečnosť tu bude na maximálnej možnej úrovni. A čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel pán Junický, má na to aj patent samozrejme. Čiže bude to fungovať podobným štýlom ako dynamo. To znamená, že keď sa to dá do pohybu, tak tým točivým momentom si to bude svojím spôsobom vyrábať aj elektrickú energiu. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely, a tie tiež budú vlastne znásobovať výrobu elektrickej energie potrebnej na ten pohyb. Čiže hlavný pohon je elektrická energia. Poďme už k tej úplne najdôležitejšej časti, prečo vlastne ten Skyway tu potrebujeme, prečo má taký veľký potenciál a taký zmysel a aké výhody nám prinesie. Tak úplne jednoducho, doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala dopravu. Jasné, máme rôzne firmy, rôzne letecké spoločnosti, železničné, autobusových dopravcov, kuriérske spoločnosti a tak ďalej. V tej doprave pôsobí veľmi veľa firiem a rôznych spoločností, ale nie je fakt ani jedna, ktorá by nejako komplexne riešila rôzne typy dopravy. Práve preto tu prichádza Skyway. Jednak má tú inovatívnu technológiu. Druhá vec je, že má to riešenie, ktoré vie pomôcť aj pri tej osobnej doprave, aj pri nákladnej doprave, aj pri tej vysokorýchlostnej na veľké vzdialenosti. Takže chcú komplexne zastrešiť dopravu. Jasné, že to teraz neznamená, že zaniknú postupne všetky súčasné dopravné systémy a že tu bude časom len Skyway. Vôbec nie.
Hlavným cieľom spoločnosti Skyway a tejto technológie je práve, že odľahčiť dopravnú infraštruktúru, aby bolo všetko lepšie prepojené aj so súčasnými dopravnými systémami a hlavne, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie, pohodlnejšie, spoľahlivejšie, bezpečnejšie a ešte aj s prihliadnutím na životné prostredie. Pretože toto je ekologický projekt a je to jediná dopravná technológia, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Aj o tom si ešte trošku povieme viac o chvíľku. Poďme k tým hlavným typom dopravy. Je 5 základných typov. Prvá je mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, štvrtý typ je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. No a piatý je tá hyperrýchlostná doprava, o ktorej sa dnes nebudeme baviť, pretože tá ešte nie je pripravená a to je otázka ešte možno niekoľko rokov. Tieto 4, ktoré som vymenoval ako prvé, však pripravené už sú. Už stoja aj testovacie trate, takže tu už nie je za čím čakať a či sa tu niekomu páči alebo nie, tá Skyway doprava sa tu bude budovať, už sa aj začala. A ja len otázka času, kedy sa postupne s týmto systémom príde možno do všetkých krajín. Ak nie do všetkých krajín, tak do väčšiny určite. Jasné, že to nebude trvať rok, 2, 3, ale aj 10-15 rokov, ale už o niekoľko rokov určite budú dokončené dráhy minimálne v niektorých krajinách. Tak poďme úplne od tej prvej dopravy a to je mestská doprava. Čo sa týka toho, tak budú zabezpečovať takéto unibusy, ktoré budú nad zemou. To znamená, že je úplne jedno, aká bude tá situácia na ceste, či tam bude veľa alebo málo. Aj je úplne jedno, v akej hodine sa tí ľudia budú prepravovať Skyway dopravou, pretože sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Tá mestská doprava sa dá zhrnúť, že v podstate to je mestská hromadná doprava na tej druhej úrovni, čiže nad zemou. Čiže čo tým chcem povedať, že rýchlosť tu je veľmi významná, až do 150 km za hodinu. Teraz, keď ideme cez mesto, cez nejaké veľké mesto, či už je to na Slovensku alebo aj v Čechách, tak priemerná rýchlosť nie je bežne ani tých 30 km za hodinu, pretože máme rôzne semafory, rôzne prekážky, rôzne kruhové objazdy, potom rýchlostné limity a tak ďalej. A to ešte nehovorím, keď sú dopravné zápchy. No a tu rýchlosť bude kľudne okolo tých 70-80 km za hodinu, tá priemerná, a tým pádom sa tí ľudia budú veľmi rýchlo prepravovať. To je v podstate ako keby ľudia nastúpili do električky, len tá električka nepôjde po zemi a tiež má rôzne obmedzenia, ale bude to nad zemou v rôznej výške a nebudú tam žiadne obmedzenia. Tá mestská doprava sa bude využívať len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, čiže dajú sa prepojiť aj mesta medzi sebou, ale len také, čo budú blízko od seba vzdialené, napríklad Košice, Prešov u nás, alebo Zvolen, Banská Bystrica a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tam sa budú prepravovať takmer všetky materiály a tovary, či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, aj napríklad nerastné suroviny a aj nejaké materiály, ktoré sú treba z nepravidelného alebo špecifického tvaru, lebo dokonca sa budú prepravovať aj komplet celé palety alebo aj celé kontajnery. Toto všetko už je pripravené. Dokonca sa už začala budovať aj nákladná kontajnerová trať práve v tých Emirátoch. Čiže už je len otázka času, kedy sa to potom všetko spustí aj v tej ostrej prevádzke.
Čo sa týka nákladnej dopravy, rýchlosť tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu. A aj vysokorýchlostná a aj nákladná doprava sa bude budovať na veľké vzdialenosti, kde sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, ba dokonca aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Kľudne aj 10 000 km a viac. Čiže ja verím, že sa raz dočkáme trate, kedy sa prepojí Európa s Áziou napríklad priamo z Číny až k nám niekde do Nemecka. A tie veci, čo sa teraz vozia na tých obrovských lodiach, v tých námorných kontajneroch, a trvá to minimálne 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka, s nie malými nákladmi a ešte s výrazným znečistením toho životného prostredia, hlavne tých morí a oceánov. Takže namiesto toho sa začne využívať takáto trať a tie tovary tu budú, alebo tie kontajnery tu budú oveľa skôr, možno za pár dní a s minimálnymi nákladmi a hlavne so žiadnym znečistením toho životného prostredia. Takže určite, keď tu chceme mať možno aj taký zdravší svet, čistejší, tak toto je cesta. Ešte som nepovedal, že jednou z konkurenčných výhod je aj to, že tieto trate sa dajú postaviť aj cez more. Napríklad tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne takáto trať aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Sú k tomu už spravené aj rôzne animácie, čiže tieto veci si viete pozrieť na internete. Ja vám dám dole do chatu aspoň jedno videjko, aby ste mali jasnú predstavu, ako vyzerá tento dopravný systém. Väčšina záberov sú reálnych, takže tiež odporúčam, aby ste si klikli kľudne aj teraz na to videjko, dali si tam pauzu a potom po skončení webinára si to pozriete, aby ste videli, o čom sa vlastne bavíme celý dnešný večer, že ako tá doprava bude fungovať. Čo sa týka toho štvrtého typu, tak sú to takéto unibajky. Tento model je pre dvoch ľudí. Toto sú skutočné zábery. No a je to tá turistická rekreačná doprava, ktorá sa bude dať, tie trate sa budú dať postaviť takmer kdekoľvek, kľudne aj v horách, alebo ponad rieky, jazera, potoky, napríklad aj na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, v parkoch, v zoologických záhradách, v nejakých veľkých komplexoch, či už aj pre firmy, ktoré sa budú vedieť v nejakom areáli takto prepravovať, alebo na rôznych miestach. Je to individuálne, bude sa to dať potom prispôsobiť podľa jednotlivých požiadaviek tých zadávateľov objednávok. Tiež na krátke vzdialenosti a rýchlosť do tých 150 km za hodinu. Na to, aby sa začali budovať takéto trate, tak bolo samozrejme nutné, aby sa táto technológia celá odskúšala, aby prebehli rôzne testovania, no a tiež je potrebná certifikácia. Kvôli tomu vznikol Ekotechnopark, pred sebou vidíte jeho plánik. Začal sa budovať v roku koncom roka 2015 v mestečku Marina Gorka v Bielorusku, čo je nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk. Je to na rozlohe 36 hektárov a sú tam postavené tri trate. Jedna je nákladná, to je celkom naľavo, v strede je mestská trasa a celkom na kraji pravo je vysokorýchlostná trasa. Tieto dve sú už dokončené, plne funkčné a aj väčšina videí je práve z týchto dvoch tratí.
Prípadne aj z tej vysokorýchlostnej, tá nie je dokončená a tým, že sa začala vysokorýchlostná trať stavať v Emirátoch, tak tento úsek sa s najväčšou pravdepodobnosťou už v tom Bielorusku nebude dokončievať, pretože nemá veľmi zmysel, ale tiež tam prebiehajú rôzne testovania a aj odtiaľ sú viaceré zábery. Ten ekotechnopark je také vývojové testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko. Jednak sa tu všetko testuje, taktiež tu prebieha certifikácia. No a v neposlednom rade delegácie z rôznych krajín, či už sú to vládni predstavitelia, veľkí investori alebo nejaké iné významné osoby, tak chodia sa sem pozrieť na také nepoviem pravidelné schôdzky, ale idú sa prosto pozrieť, ako to vyzerá v skutočnosti, tá trať, tá technológia. Samozrejme, že sa na tom vedia aj previesť a ja osobne som už mal možnosť sa dvakrát na tom povoziť. No a tým pádom vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Čiže každému odporúčam aj vlastnú skúsenosť, ak bude mať možnosť sa dostať do toho ekotechnoparku, tak aby sa išiel na tom pozrieť a aj sa na tom povoziť, pretože až potom bude vedieť dokonale, že o čom sa vlastne bavíme. Čo sa týka toho vývoja v čase, tak ako som povedal, koncom roka 2015 začala výstavba, kde sa začali dávať tie hlavné piliere na tú prvú trať. Potom už o rok na to, konkrétne v novembri 2016, bol spustený ten maličký dvojmiestný unibike pre tú vyhliadkovú dopravu. Následne v máji 2017 bol prvýkrát do prevádzky nasadený takýto 14-miestný unibus na mestskú dopravu. No a v súčasnosti už je okolo 10 dopravných prostriedkov pripravených. Z toho je väčšina aj certifikovaných. Jedine zostáva ešte certifikovať práve tento vysokorýchlostný model, ktorý teraz pred sebou vidíte. Tento bol prvýkrát predstavený širokej verejnosti na medzinárodnej výstave InnoTrans v Berlíne, konkrétne to bolo v septembri minulého roka, čiže rok 2018. Čo k tomu poviem? Tak úplne jednoducho, že je to veľmi luxusný dopravný prostriedok. Má také vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, potom je tam obrazovka pred každým sedadlom, čiže človek si tam vie pustiť hudbu, nejaké nové filmy, cez webkameru sa bude vedieť spojiť so svojimi známymi alebo rodinou. No a má to kadejaké senzory, radary, kamerové systémy a tak ďalej. Prosto tá najnovšia technológia, akú si viete predstaviť. Dokonca aj ten dizajn je perfektne prepracovaný, jednak aby to dosahovalo tú rýchlosť tých 500 km za hodinu, čiže je tam aj veľmi nízky odpor vzduchu, ale celkovo to vyzerá aj veľmi inovatívne a by som povedal, že viac než zaujímavo. A aj vďaka tomu upútali pozornosť v podstate celého sveta. Už bolo viacero zmienok o tom v médiách, či už v rôznych časopisoch, aj na rôznych televíznych kanáloch, napríklad aj v Japonsku. A dokonca vyšiel jeden článok, kde názov bol o tom, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. A za celú výstavu, a to je najvýznamnejšia výstava o koľajových systémov na svete, ktorá sa koná raz za 2 roky stále v tom Berlíne, tak za celú výstavu tam žiadna iná firma neponúkla nič podobné. Čiže určite mali najzaujímavejší dopravný model na trhu a dá sa povedať, že aj v súčasnosti. Vonku potom bol vystavený takýto trojsekciový unikár,
Ten sa bude využívať na mestskú dopravu. Konkrétne do každej sekcie vojde 6 ľudí. Sú tam miesta len na sedenie. A tým pádom do týchto troch sekcií vojde dokopy 18 ľudí. Rýchlosť tiež do tých 150 km za hodinu. Ďalšou významnou udalosťou minulého roka bol Ecofest. Konal sa 4. augusta 2018 práve v tom Ekotechnoparku. Aj tento rok v lete by sa mal konať už poradí 4. ročník. Pravdepodobne to znova bude v Bielorusku, aj keď možno nejaký z ďalších ročníkov už bude aj v Emirátoch, keďže aj tam už prebieha výstavba viacerých tratí. A ja osobne sa tam pôjdem pozrieť v maji, konkrétne od 8. do 15. maja, takže už teraz sa teším a určite potom prinesem vlastné fotky a aj nejaké videjka. Napíšem o tom aj článok, tak potom o tom určite budem rozprávať aj na takomto webinári. Čo sa týka tých Emirátov, tak o tom ešte tiež trošku poviem za nedlho. No ale poďme k tomu Ecofestu, čím bol taký významný, tak určite najviac tým, tento posledný tretí ročník minulého roku, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom previesť prvýkrát v živote. Celkovo tam bolo okolo 5000 ľudí, takže takmer polovica dostala tú šancu. Ja osobne som sa viezol v tomto 48-miestnom unibuse dvojkoľajovom. Iba krátko k tomu, bolo to veľmi tiché, plynulá jazda a určite si viem predstaviť, že budú takto ľudia cestovať či už do práce pravidelne každý deň, alebo potom na rôzne výlety za rodinou a tak ďalej. Ja som si dačo podobné už vyskúšal aj v Nemecku a v Wuppertale presne pred rokom a tam to funguje ako normálne mestská hromadná doprava. Čiže takéto pokusy tu už boli. Samozrejme, tamto je úplne iná technológia, ale ten Skyway určite má obrovský potenciál sa postupne presadiť na tom trhu v doprave. Čo sa týka ďalšej významnej veci, tak sme tam všetci mohli vidieť naživo aj takýto dron. Ten bude pomáhať priamo pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch, či sa bude stavať niekde v horách alebo na púšti, prosto kdekoľvek, tak takéto drony sa budú využívať. Jednak to bude šetriť mnoho nákladov, taktiež sa takéto drony budú aj predávať. Už teraz je záujem od viacerých firiem, pretože takéto drony sa dajú používať či na rôzne záchranárske akcie, alebo aj v stavebníctve a v iných odvetviach. A čo je také špecifické, tak dá sa povedať, že je to svetový unikát a doteraz žiadna iná firma niečo podobné nevyrobila. Je to prerobený ruský vrtuľník K-26 a špecifické sú a významné hlavne jeho parametre, kde dokáže letieť takmer 3,5 hodiny a nosnosť je takmer 1,5 tony a práve s takýmito parametrami nič podobné na trhu zatiaľ nie je. Pri tých dronoch je väčšinou práve najväčší problém jednak s tou nosnosťou, alebo potom aj s tým doletom. Bežné drony, čo používajú aj ľudia alebo rôzne firmy, tak dokážu lietať väčšinou 20-30 minút. Málo ktorý lieta dlhšie a to je jedna z tých najdôležitejších vlastností. Taktiež sme tam mohli vidieť nový dopravný prostriedok, konkrétne Univind. Je to podobné ako ten dvojmiestný Unibike, aj toto je pre dvoch ľudí, ale tu sedia oproti sebe a nie za sebou ako v Unibike. Toto je ešte ľahšia tá štruktúra, čiže nosnosť je ešte nižšia a toto sa bude dať fakt postaviť takmer kdekoľvek. Dokonca Švajčiari to chcú využiť v lyžiarskom stredisku vo švajčiarskych Alpách, konkrétne San Bernardino,
a tam chcú nahradiť starú lanovku takýmto novým inovatívnym systémom. Tá zmluva už bola podpísaná, čo sa týka toho Švajčiarska. Teraz už prebieha tá predprojektová príprava. Treba vybaviť všelijaké povolenia a rôzne papierovačky. Tým, že Švajčiarsko je v Európe, tak aj tam je určite byrokracia, aj keď možno trošku iná ako v Európskej únii, ale treba tam veľa vecí povybavovať. A ono to nikdy nefunguje tak, že sa podpíše nejaká zmluva a hneď sa na druhý deň začne stavať. Takže tam to trvá minimálne pol roka, kým sa dotiahnú všetky detaily ohľadom toho. Krátko k osobnostiam Skyway. Ja som veľmi rád, že osobne sa poznám s tými najvýznamnejšími predstaviteľmi, či už priamo s pánom Junickým, alebo potom s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom, prípadne s Alexom Suchadajevom, ktorý je jeden z členov rady manažmentu a zároveň veľký akcionár. A samozrejme poznám aj ďalších ľudí, tu som vybral len zopár. Vždy je dôležité, akí ľudia stoja za daným projektom, pretože môže byť seba lepšia myšlienka, ale vždy je to hlavne o tých ľuďoch, ktorí rozhodujú, či sa to presadí na tom trhu, to je jedno v akom odvetvi. Poďme k ďalším výhodám. Tak veľkou konkurenčnou výhodou je aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy, pretože sa používa závesný systém a návesný. Závesný je ten zo spodu, že je to na tej kolejnici zo spodu závesené, no a návesný je z vrchu, že je to na tej kolejnici ako keby položené z hora. Bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi. Tu môžete vidieť mestskú dopravu zo spodu a pozadí zo spodu je nákladná doprava, z vrchu je vysokorýchlostná, ale napríklad taká nákladná kontajnerová môže byť z oboch strán, niekde bude z vrchu, niekde bude zo spodu. Bude sa to dať rôzne prispôsobiť, to už bude záležať od konkrétnych požiadaviek podľa toho, kde budú tieto trate postavené. Tento obrázok zase veľmi dobre približuje to, čo som povedal, že tieto trate sa fakt dajú postaviť takmer kdekoľvek, aj tam, kde sú extrémne horúčavy, čiže do tých plus 70 až minus 70, čiže kľudne aj na Sibíri. Konkrétne poďme do toho arabského sveta. To sú všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Bahrain, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má veľký záujem o túto novú dopravnú technológiu a hlavne tie posledné dva menované štáty, ako je Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak tie majú eminentný záujem a najviac sa toho deje práve v tých emirátoch. A preto tam už aj začala tá výstavba. Tiež, čo je dôležité spomenúť, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. To, že je to jediná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, som už hovoril. Veľmi pekne to dokladá tento obrázok. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, celú tú konštrukciu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže dá sa takáto konštrukcia postaviť aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá jedna iná dopravná technológia, pretože nebudeme znečisťovať to životné prostredie. Aj to je jeden z dôvodov, prečo sa ten Skyway dostáva stále viac a viac do povedomia a začína získavať aj stále väčšiu a väčšiu podporu už aj zo strany rôznych ľudí, prípadne firiem. A hlavne do budúcna som si istý, že viaceré organizácie, ktoré sa snažia
riešiť tú ekológiu a dá sa povedať svojím spôsobom aj zachrániť túto našu planétu, tak že budú aj priamo podporovať túto Skyway technológiu. Už sme si dosť zničili našu planétu a je na čase to zmeniť, začať riešiť veci, aby sa odľahčila jednak tá dopravná infraštruktúra, aby bolo menej exhalátov vypúšťaných do vzdušia a tak ďalej. Tam je x veci, čo s tým súvisí, hlavne čo sa týka tej dopravy. Dôsledky toho plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to na sociálne a ekologické. Krátko k sociálnym, tak tým, že je to nová vec, tak samozrejme, že sa zamestná x ľudí, ktorí to budú stavať, respektíve budú potom sa podieľať pri prevádzke. Tým pádom sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa to bude staviať. No a to, čo zaujíma nás občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. Čiže jednoducho povedané, budeme sa mať lepšie, budeme sa rýchlejšie prepravovať, lacnejšie. A tí ľudia, ktorí podporia tento projekt, tieto budovanie týchto tratí, tak budú z toho aj profitovať, čiže budú z toho aj zarábať, samozrejme časom. To bude v tej poslednej časti, k tomu sa o chvíľu tiež dostaneme. No a úplne posledná vec, svojím spôsobom takto vieme získať aj ten čas, pretože ak sa budeme prepravovať rýchlejšie, napríklad namiesto 2 hodiny prepravy každý deň do práce, ten čas istý spravíme, či tú istú vzdialenosť spravíme za polovičný čas, čiže za hodinu, tak tú hodinu si tým pádom ušetríme a vieme ju využiť úplne inak. Čo sa týka ekologických dôsledkov, tak to znečistenie prostredia som spomínal, že tu nebudú žiadne výfukové plyny, žiadne posypové soli na cestách, žiadne mikročastice z poškodených pneumatík alebo iné nejaké negatívne vplyvy, ktoré nám znečisťujú to životné prostredie. Ale taktiež nebudeme nejako ani brániť voľnej migrácii živočíchov, čiže či už je to vtáctvo, ktoré sa bude môcť bez problémov pohybovať, ako lietať vo vzduchu, alebo tie zvieratá, ktoré žijú na zemi, tak budú sa môcť voľne pásť v prírode a nebudeme im nejako zasahovať do ich nejakého revíru. Čo sa týka ďalšej významnej časti alebo nejaká otázka ďalšia, veľmi podstatná je otázka bezpečnosti. Tá bezpečnosť je kľúčová, pretože už teraz ročne na cestách zomrie okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nešťastiam a nehodám v podstate v celku. Čiže to sú veľmi nepríjemné štatistiky a práve to je tiež jedným z cieľom spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné čísla. Ak by sa na začiatku podarilo zachrániť čo i len 100 tisíc ľudí, tak by to bolo veľmi pekné číslo, pretože sa bavíme, že Skyway nám ponúka nulovú nehodovosť. Ja viem, že tomu veľa ľudí nechce veriť, že ako to je možné, že však všetko sa môže pokaziť. Tak áno, vo vnútri sa niečo môže pokaziť a tým pádom pri najhoršom, čo sa stane, že zostane tá kabínka, respektíve ten dopravný prostriedok stáť a potom tí ľudia budú musieť byť evakuovaní. Na to sú rôzne spôsoby, o tom sa tiež viete dočítať napríklad v tej brožúrke, čo som vám dal link do chatu. Ale hlavný dôvod, prečo vlastne tu bude nulová nehodovosť, je ten, že v podstate sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože všetky chodia po zemi a lietadla sú moc vysoko. Taktiež nehrozí žiadna zrážka s nejakými zvieratami. Zvieratá tiež väčšinou chodia len po zemi a zase vtáctvo, proti vtáctvu tam budú rôzne rušičky a podobne, čiže nehrozí, aby do toho nabúral vták,
čo sa občas stáva napríklad aj pri leteckej doprave. No a úplne posledný dôvod je, že nehrozí zrážka ani s chodcami, čo sa tiež občas stáva aj na prechode napríklad, že auto si nevšimne toho človeka na tom prechode prechodcov a ho zoberie, jak sa hovorí, tak niečo také tu nehrozí. Už len kvôli tomu, že tá doprava bude na tej druhej úrovni, čiže nad zemou, sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A plus je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, tak to tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A bolo prepočítané na základe rôznych ukazovateľov, že napríklad Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, kde určite najviac nehôd, a preto sa bavíme o tom, že automobilová doprava je najnebezpečnejšia zo všetkých, ktoré v súčasnosti využívame. Napriek tomu tú automobilovú dopravu využívame jednoznačne v najväčšej miere a to je tiež jeden z hlavných dôvodov, prečo je toľko nehôd na cestách a určite, ak sa nič nezmení, tak bude ich stále viac, pretože čím viac aut bude na tých cestách, tak tým viac budú vznikať rôzne nebezpečné situácie a niekedy to fakt končí aj smrteľnými následkami. Poďme už k jednotlivým adresným projektom. Je ich viacero pripravených. Čo sa týka Abu Dhabi, tak tam sa bude riešiť líniové mestečko. Tu naľavo máte výhody, ktoré ponúka Skyway doprava. Netýka sa to len tých Emirátov, ale vo všeobecnosti. Čiže sú tu veľmi nízke náklady jednak na výstavbu, ale aj na prevádzku. Celý ten systém je plne zautomatizovaný, čiže nebude tam dokonca sedieť ani žiaden šofer. Všetko bude ovládané počítačmi a satelitmi. Čiže nehrozí žiadne zlyhanie ľudského faktoru, čo sa najčastejšie stáva pri leteckých nešťastiach. Vysokú rýchlosť som spomenul, žiadne negatívne vplyvy na človeka. A ďalšie, veľmi podstatný bod je aj ten posledný, rýchla návratnosť investície. Je prepočítané, že návratnosť bude pri mestskej doprave zhruba nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostnej doprave to bude okolo tých 7 rokov, pretože tá vysokorýchlostná doprava je najdrahšia a aj najkomplikovanejšia na výstavbu. Ale 7 rokov je stále veľmi dobrá doba návratnosti, pretože ak to porovnáme s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde tá doba návratnosti je bežne 15, 20, 30 a niekedy aj viac rokov, tak to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tá doprava v súčasnosti vyzerá tak, ako vyzerá. A z roka na rok sa to zhoršuje a mnohé krajiny si nemôžu dovoliť výstavbu nových diaľnic, nových železníc alebo toho metra. Ja si dovolím povedať, že my metro postavené nebudeme mať asi nikdy na Slovensku. Pritom boli také pokusy v Bratislave postaviť to metro, ale neverím tomu, že raz bude. Ale takáto trať, ktorá je v podstate podobná ako tie električky, čiže kľudne taká sieť, ako je v Bratislave, čo sa týka električiek, by mohla vzniknúť aj s touto novou Skyway technológiou, len by to bolo nad zemou na tej druhej úrovni. To znamená, že tí ľudia by sa oveľa rýchlejšie prepravovali z jednej časti Bratislavy do druhej. Tu je to líniové mestečko v Abu Dhabi, čo som načrtol. Čiže momentálne tam majú takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko medzi sebou bude poprepájané, jednak v rámci ostrova aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň aj polifunkčné budovy, to znamená, že tam sa bude aj bývať a tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami, čo bude ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Tých príjmov bude veľmi veľa, napríklad z predaja cestovných lístkov, z prepravy tovarov a materiálov, potom z výstavby jednotlivých tratí, z týchto
z týchto líniových mestečiek zbudovania, z prenajmu tých bytov, zbudovania ekodomov, tých vecí, alebo činností, ktoré rieši Skyway, je veľa. Ani vám ich nebudem všetky menovať, pretože to nie je účelom tohto nováčikovského webinára, ale ak to niekoho bude zaujímať, tak tie informácie si vie dohľadať, prípadne môže ma potom kontaktovať a vie mu doložiť ďalšie materiály k tomu. Tie inteligentné mesta, líniové mestečka, alebo po anglicky smart cities, budú vyzerať nejako takto, kde bude prevládať zeleň, príroda a aj taký lepší, krajší a zdravší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čiže ak tu chceme niečo nechať na tej zemi aj tým ďalším generáciám, tak je len na nás, aby sme sa tým čím skôr začali zaoberať. A stále viac a viac. Samozrejme postupne vo všetkých krajinách sveta. Čo sa týka tých projektov, tak už teraz je vyše 200 projektov po celom svete rozpracovaných. Jedným z nich je napríklad projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno nadväznosť na súčasné dopravné systémy, že ľudia sa z letiska do centra mesta až priamo na zastávku metra dostanú tou Skyway dopravnou technológiou a odtiaľ už prestúpia na metro a môžu ísť v tom Petrohrade aj v rámci mesta tým metrom. Čiže takto sa to dá všetko krásne poprepájať, aby boli stále využívané aj tie súčasné dopravné systémy, ale aby neboli takto preplnené, ako sú teraz hlavne tie naše cesty s tými autami. Čo sa týka Austrálie, tak tam je najdôležitejší človek tento pán Rod Hook. S ním som sa osobne stretol v roku 2016 na prvom Inotrance, na ktorom sa zúčastnila spoločnosť Skyway. On je veľký nadšenec a podporovateľ tejto inovatívnej technológie. Dokonca vďaka nemu vznikla už aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie, čiže nie je nejaký neskúsený človek. Má veľa skúseností s realizáciou mnohých projektov priamo v tej Austrálii, rôzne mosty, viadukty a tak ďalej. A dokonca vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať potom pri výstavbe v Austrálii. Takže toľko k tomu. Spomeniem ešte niektoré krajiny, ktoré už prejavili záujem o tento projekt. Tých krajín je stále viac, ale aspoň aby ste mali hrubú predstavu, tak skúsim vymenovať Filipíny, Indonézia, India, Japonsko, potom z Južnej Ameriky je to Brazília, Argentína, Peru, Chile, Uruguay, zo Severnej Ameriky, USA, Kanada, z Afriky, Kenia, Nigéria, Pobrežie Slonoviny, z Európy, Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Turecko. Potom ďalšie krajiny sú napríklad Mongolsko. To je asi tak, čo mi teraz napadlo, ale tých krajín, no a ten celý arabský svet, ten som vymenoval už skôr. Čiže tým pádom máme v podstate zastúpené takmer všetky kontinenty, okrem Antarktídy. Tam sa zatiaľ neplánuje výstavba, aj keď takéto trate sa dajú postaviť aj tam. Poďme k Emirátom, pretože to je najaktuálnejšia vec. O tom je veľa článkov. Čo sme mali teraz v nedeľu seminár v Košiciach, tak o tom som dosť podrobne rozprával a aj ukazoval rôzne materiály k tomu. Nebudem to teraz všetko rozprávať, pretože to nie je cieľom a nepatrí to medzi základné informácie. To si viete potom dohľadať na internete, pretože teraz už je veľa tých článkov čisto len o tých Emirátoch. Len spomeniem, že sú tam zapojení tí najvýznamnejší ľudia, konkrétne premiér krajiny,
tento pán arabský šejk, meno stále zabudnem, takže to vám nepoviem, ale to sa viete dočítať. On je zároveň viceprezident Emirátov, pred ním sedí jeho syn, korunný princ. Sú to veľmi majetní ľudia, majú obrovské majetky, takže kde sú peniaze, tam všetko ide ľahšie, to poznáme. Tak už je rozhodnuté, že Skyway sa ide budovať v Emirátoch, dokonca tam prebehol vládny summit a 19% zo štátneho rozpočtu sa dá na inováciu dopravy a práve jedným zo systémov je aj Skyway. Oni to volajú, že Skypods, to sú tieto dopravné prostriedky pre tú mestskú dopravu, čiže už to majú prispôsobené podľa ich požiadaviek. Jednak čo sa týka podnebia, už tam majú aj tú vlastnú značku, rieši to tam spoločnosť RTA, Road and Transport Authority, čiže niečo ako cestná transportná organizácia, alebo nejak tak by som to, alebo inštitúcia, tak nejak by som to nazval. Čiže toľko k Emirátom. Ak sa potom vrátim v maji z tej cesty, tak určite poviem viac. Poďme teraz k dôležitým dokumentom a rôznym certifikačným veciam. Prvý taký dôležitý dokument spoločnosť získala 11. februára roku 2016, kedy dokonca samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch dočkal konečne uznania aj od samotného ministerstva dopravy Ruskej federácie. Toto je veľmi dôležité, aj vďaka tomu výrazne stúpla dôveryhodnosť celého projektu. Odtedy už spoločnosť získala mnohé významné certifikáty, ako sú napríklad ISO 9001, ISO 14001 pre systém environmentálneho manažmentu kvality a naposledy získali certifikát, myslím, že aj ISO 40001. To niečo myslím, že súvisí s ponukou práce alebo niečo s ohľadom pracovných záležitostí, ale dopodrobne vám nepoviem, lebo nejako mi to vypadlo. Tiež bol o tom článok len nedávno, myslím, že týždeň, maximálne dva naspäť. Takže, čo sa týka tých certifikátov najdôležitejších, tak tie boli získané konkrétne 15. decembra roku 2017. To boli na tie prvé dva dopravné prostriedky, konkrétne dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus. Ako som povedal, teraz už väčšina tých dopravných prostriedkov je certifikovaná. Doteraz sme sa pozerali na celý ten projekt, čo nám to priniesie ako ľudstvu, prípadne cestujúcim, ak sa na tom budeme pravidelne potom prepravovať. Či už to bude na Slovensku alebo v Čechách, to vám zatiaľ neviem povedať. Nezáleží to zatiaľ odo mňa, aj keď rád by som bol ten významný človek v tomto projekte, uvidíme, možno, že aj to raz bude. Ale skôr o tom rozhodujú tí vládni predstavitelia. Ja sa stále na tento projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia. Či v arabských krajinách, či v Afrike, či v Ázii, úplne inak fungujú veci ako u nás v Európe. Tam nie je taká byrokracia, takže tam skôr sú prechodné takéto nové nadčasové projekty, môžem povedať. No a to je pre nás dôležité, čo podporujeme tento projekt. Takže teraz už prechádzam priamo k tej príležitosti, ktorá sa tu ponúka širokej verejnosti. Fakt takéto projekty tu doteraz neboli. Občas sa niečo objavilo, ale boli tam rôzne obmedzenia. Väčšinou to nebolo pre širokú verejnosť. A nie len ja, ale mnoho ľudí vníma toto ako možno životnú šancu, ako sa do budúcna zabezpečiť a to veľmi, veľmi významne. Je tu systém crowd investingu, čiže systém kolektívneho investovania.
inak povedané aj ľudové financovanie. To znamená, že ľudia sa zbierajú, čiže my všetci, ktorým sa nám tento projekt páči a chceme ho podporiť, tak ho finančne podporíme a kupujeme si podiely spoločnosti Skyway. Máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti, čiže nie len nejaké sľuby, ale sú tu aj rôzne zmluvy, o tom ešte o chvíľku budem hovoriť, ale kupujú sa priamo balíky podielov, čiže my všetci sme spoluvlastníci danej technológie, spolupodielníci, predávajú sa podiely v rôznych balíkoch. Pred sebou vidíte také špeciálne balíčky, toto je veľmi dobrý balík, kde je investícia 3x po $1000. Sú tu zaujímavé diskonty, potom 2x 300 dolárov. No a také najviac využívané sú splátkové programy. Najväčšia výhoda je, že nie je potrebná celá investícia naraz na začiatku, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Týchto 8 balíkov, každý jeden sa spláca po dobu 10 mesiacov a minimálna investícia začína od sumy $25 mesačne. Potom sa dá dávať aj 50, 100, 200 alebo pre tých väčších investorov 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Samozrejme, každý podľa toho, koľko on uzná za vhodné. Všetko je tu dobrovoľné a každý podľa toho, čo z toho chce získať v budúcnosti. Približím tento $200 balíček, ktorý je najviac predávaný na Slovensku. Popri tom je veľmi obľúbený poslednú dobu aj ten $500 mesačne, ale poďme k tomu $200. Takže 10 mesiacov sa to spláca, $200 je splátka, dokopy investícia $2000, keď to je celé vyplatené. Dá sa samozrejme vyplatiť aj skôr, ale výhoda je práve každý mesiac. Ak sa to celé splatí, investor získava 78 000 podielov, môže získať naviac ešte aj bonus 2000 podielov, a to vtedy, ak prvý mesiac zaplatí dvojitú splátku, čiže na miesto $200 dá $400, tým pádom to zaplatí o jeden mesiac skôr a vtedy sa mu pripíše naviac 2000 podielov, takže dokopy by mal 80 000 podielov. Diskont pri dvojitej splátke potom vychádza nie 39 číslo, ale číslo 40. Čo to vyjadruje? To číslo 40 vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho aktuálna nominálna hodnota. Pretože nominálna hodnota každého podielu je $1. Samozrejme, že reálna hodnota ešte taká nie je, tá je pár centov, ale plánuje sa vstup na burzu a práve spoločnosť by chcela na burzu vstupovať so sumou $1 za akciu. Kedy to presne bude, to ešte nie je známe. Môj osobný odhad je možno nejakých 3 až 5 rokov. Čo však je dôležité pochopiť, je to, že kedy na tú burzu pôjdeme, nie je až také veľmi podstatné. Podstatné je, že firma bude všetkým investorom vyplácať dividendy, ako náhle začne zarábať a bude v zisku. Vyplácanie dividend nijako nepodlieha vstupu na burze. Čiže hneď ako sa začne zarábať a spoločnosť bude zisková, tak 20% zo svojho čistého zisku bude vyplácať všetkým investorom vo forme dividend raz ročne. A to je to, čo by malo každého zaujímať. V podstate takto si každý vie vytvoriť pasívne príjmy, ktoré budú každým rokom určite rásť. Ako sa potom bude vyvíjať cena jednej akcie, to samozrejme ukáže trh, ale je tu veľká pravdepodobnosť, že neskôr bude cena akcie stať nie že pár dolárov, ale desiatky, možno aj stovky dolárov. Za aké časové obdobie to bude, tak to je teraz zbytočne hovoriť. Verím, že to bolo všetko jasné. Ak náhodou nie, tak o chvíľku bude priestor na otázky, ale poďme ešte k jednorazovým balíčkom. Tak jednorazové investície sú prevažne určené hlavne veľkým investorom, kde tá suma začína od $25 000 alebo 50 000, 100 alebo aj $150 000. Samozrejme, že platí,
či už pri malých alebo aj veľkých balíkoch, že čím vyššia je investícia, tým vyššia je zľava, tým vyšší je ten diskont, ten koeficient. Dajú sa kupovať aj jednorazové, menšie balíčky z takej tabuľky, napríklad za 350 alebo za 500, za 2500 a podobne. Poďme ešte k číslam, odkiaľ sú. Tak v roku 2013 bolo duševné vlastníctvo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. To je vlastne celá tá technológia vyjadrená v čísle, akú to má hodnotu. Všetky tie patenty, ktoré vlastní Unitsky so svojím tímom. Celé to know-how, ktoré vlastne oni priniesli. Vďaka tomuto projektu, tak celé to má takúto hodnotu. Postupne sa tá hodnota začína aj zhmotnovať a nastáva trhová kapitalizácia. No všetko je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Investuje sa priamo do holdingu, čo je skupina spoločností. Každý jeden podiel má tú nominálnu hodnotu 1 dolára a ako náhle investor má vyplatený celý ten balík podielov, tak je zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. Už teraz je zapojených do projektu vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, z vyše 200 krajín a tento počet samozrejme rastie. Myslím, že k týmto veciam stačí toľko. A posledná vec, prečo je najvýhodnejšia investícia práve v tej fáze startup, ako sa nachádza ešte stále aj tento projekt, aj keď už je to na konci z tej startup fázy. A teraz sa v podstate rozhoduje o tom, kto pochopí veľkosť tohto projektu a ešte stihne nastúpiť do toho pomyselného vlaku, že bude priamo v tej materskej spoločnosti, v tom holdingu Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, tak ten získa tie podiely za pár centov, jeden podiel za pár centov, čiže podľa toho, koľko zainvestuje, tak môže mať aj tisícky alebo 100 000 podielov, ktoré budú mať obrovskú hodnotu o niekoľko rokov, pretože podobne sa vyvíjali aj tieto spoločnosti, ako je Google, Apple, napríklad aj Facebook, ktorý tu nie je, a mnohé ďalšie, tiež raz začínali, tiež raz boli v tej startup fáze, a kto sa vtedy dostal k príležitosti si zakúpiť tie podiely, teraz už v súčasnosti akcie, tak na tom doslova zbohatol. Konkrétny príklad, napríklad spoločnosť Apple vznikla v roku 1976, mala troch zakladateľov, jedným z nich je Ron Wayne, ktorý hneď po dvoch týždňoch odpredal svoj 10-percentný podiel za 800 dolárov. Bohužiaľ asi to nebolo jeho najvydarenejšie rozhodnutie v živote, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliárd dolárov. On z toho dostal tých 800 vtedy. Takže určite nebol spokojný s odstupom času. Ale stávajú sa takéto veci. Teraz je len na vás, ako sa rozhodnete. Či v tom celom vidíte zmysel a berete to možno fakt ako tú životnú šancu a chcete sa zapojiť do tohto výnimočného projektu. Alebo si poviete, že takých príležitostí tu už bolo a nechcete riskovať a tak ďalej a pôjdete inou cestou. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem len vydarené a správne rozhodnutia. Ak máte nejaké otázky, tak teraz je na to priestor. Aj keď zvyčajne sa snažím webinár spraviť za nejakú tú hodinku. Trošku to bolo dnes dlhšie. Verím, že som vám dal hodnotné informácie, že vám to pomôže hlavne sa správne rozhodnúť, keďže tento webinár je určený hlavne pre nových ľudí, ale stále tu dávam aj aktuálne informácie, ako sa to celé vyvíja, pretože tá spoločnosť a celkovo ten projekt napreduje až neskutočne rýchlym tempom a ja som veľmi zvedavý, ako to bude o niekoľko rokov a
Som o tom presvedčený, že mnoho ľudí si povie, že tí, čo sa nakoniec nezapoja, že mohol som ísť hoci s menšou investíciou a bol by som vysmiatý. No ale už potom nikto nebude vedieť vrátiť ten čas späť. A jedine, že potom ľudia začnú vymýšľať, ako vyrobiť stroj času, aby mohli zmeniť tú budúcnosť, ale neviem, či sa to niekomu podarí niečo také niekedy zostrojiť. Takže dobre, otázky nie sú. Ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť, prajem krásny zvyšok dnešného večera a možno sa s niektorými uvidíme aj v budúcu stredu. Takže krásne.